Takže dnes idem rozstaviť hliník do podkovy, jak minule. A chcem sa zbaviť týchto drotov, takže naložím ich do kelímku a potom bude ďalej. Dá sa to tam aj lepšie naložiť, ale to potom budem dohadzovať. A teraz dám do... Presne to tam je pripravené, ešte ju treba vybaliť. Ale prvé treba tam dať kus kartónu nejaký. Utrhni mi. Taký štvorček nejaký. Ten. Ešte či? Tak ja dám tam len toto. Dobre. Môže byť. Takže teraz idem pustiť pec, len prvé vypnem. Dobre. I tak prešlo. No uvidíme. Bojím. Bojím, že nedobre to skončí. No. Horí pec. Takže teraz treba pripraviť si formu. Mám piesok miešaný, to je asi piesok zo slinky miešaný s pieskom, s takým jemným. Treba tú formu zrobiť na tú podkovu. Teraz je forma. Si ju položím takto. Už sa tam topí z vrchu ten hliník. Bude treba dohadzovať ďalší. Ale vlastne koľko ja mám pustený plyn? Nemám veľa vlastne pusteno. A už ide regulátor. Nemusí ísť silno. Stačí, že by tak išiel, jak teraz. Takže ono to ani není nejak veľmi ešte, ale topí sa to z vrchu. Uvidím. Skúsim tým zamiešať nejak. Ale vypnem plyn. Je lepšie dohadzovať tak. Je to dobré. Nebude dobré. Treba zase dohodiť. Netreba vypínať, ja to budem tak asi dohadzovať ďalej. Ale neveľmi dobre tak. Nie. Rovno do toho roztopeného. Tak asi dovolím všetko začať. No. Buchne to znova potom? Nemalo by už, dúfam.
mi obhorela rukavica, to nič. Ale aspoň to bude rovno teraz a to nebude padať. Ešte to ďalej. No táto to. Takže ideme vyberať štrúbku teraz. Sa ide doraz odlievať a treba nahriať tú formu. To, akože kedy mok? Nemohol byť. Kedy mok bolo čo v pohode tým. No, ale to tu nedobre som na to. Co ostane? Nie dobre. No. Tam dojdę do tego stresku. Sporo. Lebo to je hliník a má to ten vysoký, jak to volá, jak voda, ešte vyšší. To nie dobre. Však dobre to zrobené, Nie, ja toto tu... že odreže. Hej. Menej, čo odvádzať. No takže teraz to treba vybrusiť, ale ten treba prvé odrezať veľký kus. Treba no tak 2 A, dobre. 2 A hodinova nestačí. Máme 4 A hodinovú baterku tu teraz, je plne nabitá. Druhý pokus. Ešte raz.
Takže flexov je to jak tak. A potom zvyšok akože to treba dobrúsiť s tým škartačom. Jak tak to vyzerá, môže byť v pohode. Teraz nasleduje važenie a to bude koniec videa. Čiže važenie, výsledok nejaký taký. Nie je všetko perfektné, no ale nemusí ani. Však je to 228 gramov hliníka. A to je všetko pre toto video.